Čo si myslíš, že chcel povedať? Neviem. Vraj nemám mame veriť. Ak je nevinný, ako je potom možné? Teda, videl si ten jeho spis. Bol vo väzení a aj tam robil problémy. Už neviem, čo si mám myslieť, čo mám robiť, čo cítiť. Neviem. Nerieš to. Si unavená. Oddychni si, dobre? Yaman, nechoď preč. Zostaň tu pri mne. Bolo by to skvelé, keby tento dom nebol plný ľudí. Nepros ma o to. A neboj sa, zamknem ťa. Dobrú noc. Ráno prídem na zápas. Sľúbil som to Umutovi a ako vieš, svoje sľuby plní. Dúfam, že aj ty. Tento muž, Metin, sa s ňou určite bude chcieť stretnúť. Ak bude Ruju sledovať, ľahko ho chytíte. Skoncujte s ním čo najskôr. Vytáča ma stále viac. Yaman Ali? Otec. Poď ďalej, syn môj. Zajtra hráme zápas pre Umuta. Plánovali sme to dávnejšie a príde tam aj doktor Guven. Je to pre nás naozaj dôležité. Teda najmä pre Umuta. Musím tam ísť. To je pochopiteľné, samozrejme, choď. Umut, tvoji kamaráti, každý, kto je dôležitý pre teba, je aj pre mňa. Otec. Je s mamou všetko v poriadku? Aha. To sa ťa netýka. Prosím ťa, netráp sa tým. Dobre?
Prosím, fešák. Bráček! No nie, vítaj, braček zlatý. Človeče, už ťa nikde zastaví. Opatrne. Do toho, poď. Poď, pomôžem Idem, ti. ďakujem. Zvládnem to. Samozrejme, o tom nik nepochybuje. Umút, kým si sa nepostavil, ani sme nevedeli, aký si vysoký. Decka, viete niečo o Jamanovi? Myslíte si, že príde? Umút. Jaman! Bál som sa, že ťa neuvidím. Prosím ťa, ako by som ťa mohol nechať v takýto deň samého? Si frajer. O chvíľu nám všetkým utečieš. Takže, kde sú ostatní? Hráme len my? Nie, nie. Ahojte, chalani. Ako Riza, dávajte si pozor. Počkaj. Choď do bráky. Žesúr, prečo práve Ersin? Kde si zohnal toľkých chalanov? Len som povedal, nech prídu tí, ktorí si veria. Nezdá sa mi, že by im chýbalo sebavedomie. Asi? Postav sa do rohu. No na to zabudni. Ňaman? Bojíš sa ich? Pán doktor, keby som sa bál, nebol by som taký, aký som. Česúr, poď. Máme tu hráča. Len pomaly, opatrne. 1, 2, 3, ideme! Nech vyhrá ten najlepší. Skvelé. Poď. Hej, držíš sa? Držím. Tak do toho. Tak, poďme. Začni, Riza, začni! Poďte, chlapci! Hotik, strieľaj! Aj ono! Videl si ten gól? Pekný. Poď, vyhraj! Hej, čo to robíš? Dávaj pozor, lebo ťa zmlátiš. No tak, Nevieš, ako máš hrať. Nejde. Čo robíš, Ersin? Si slepý? Hovoril som, že nemá ísť do brány. No poď, prihraj! Poď. Si frajer! Poďme, otočíme. No, penálta. Je to penálta. Teraz si kopneš ty. Je to penálta. Počúvaj, ak chytíš tento gól, nechci vedieť, čo s tebou spravím, rozumieš? Tak, fešák, poď na to. Do toho, Umút, zvládneš to. No! Výborne! Poďte! Do toho asi! Kopni! No tak! Výborne asi, super! Hop, nedaruj im to! Penálta! Aká penálta? Super! Skúsi mi penálta! Výborne! Tak sa to robí! Dobre, chalani, nebuďte smutní, na budúce vyhráte. Majte sa. Čau! Dobre, maj sa aj ty. Ahoj, Jaman.
Mládež musí ísť do nemocnice podpísať nejaké papiere. Odvezieš ich však? Jasné, aj tak pôjde k nám. Mama povedala, že zostane s nami, kým sa neskončí jeho liečba. Je to jasné? Počkaj, pýtal si sa niekoho? Nepustím ho k vám ako utečenca. Šibeci? Akého utečenca? Bude tam so mnou. Jaman, od včera sa s pomocou pána doktora chystáme na jeho príchod. Náš umut už má všetko, aj posteľ. Vďaka Bohu nikoho nepotrebujeme. Jessur, nebuď tvrdohlavý. Vieš, že niekoľko dní v týždni bude chodiť na fyzioterapiu. Ako ho chceš odtiaľ voziť? Ak bude treba, odnesieme ho na chrbce. Okrem toho, robili sme to dosť dlho. Asi si zabudol. V našom dome sú samí lekári. Keby, nedaj Bože, potreboval rýchlu pomoc, hneď ju dostane, chápeš? Jaman má pravdu, decká. Teda, po zdravotnej stránke by to bolo lepšie. Ale treba sa opýtať aj umuta však. Nech si sám povie, kde chce byť. Veľmi mi chýba náš domov. Aj naša štvrť. Môžem ísť tam, Jaman? Áno, ako si povieš, je to na tebe. Netráp sa. Pán doktor, ešte raz vám ďakujem, že ste dodržali slovo. Dodržiavanie sľubov je naša výsada, chlapče. Maj sa. Dovidenia. Neviem, prečo to medzi vami nefunguje, ale ste si s Guvenom veľmi podobní. Prosím ťa, kde si to vzalo? Čo je na tom zlé? Dúfam, že v jeho veku budeš aj ty vyzerať rovnako dobre. Vyzerá dobre? Dosť. Čo nepovieš? Ďalší dôvod, aby som ho nemal rád. Fešák môj. Keby som vedel, že ti to tak ide, dám ťa do obrany. Len sa neponáhľaj. Naozaj trochu spomal. Nechajte ho. Ešte kúsok. Serhan? Čo ti je? Si v poriadku? Tvoje stehy však? Smiem sa na ne pozrieť. Netreba, dám ich skontrolovať niekomu inému. Serhan, aj ja som lekárka, nie? Dovol mi pomôcť ti. Prosím. No tak, poď. Skontrolujem to. Bolí to? Neobťažuj sa. Prestaň. Nevyzúvaj sa, uži si to. Vonku je predsa sucho, nemáš ich od blata. Poď. Pozri, včera sme s pánom doktorom vyčistili steny aj pec. Uložili sme knihy, pozametali, poumetali pavučiny a čo ja viem, čo ešte, aby ti bolo dobre. A navyše nám priniesol aj drevo na kúrenie. Tento doktor je naozaj skvelý. Nie je ako iní, ktorí nakoniec oľutujú, že spravili dobrý skutok. Neuveríte, ale náš domov mi chýbal. A ty si zas chýbal nám. Takže teraz budem spať tu? Nie, vonku som ti natiahol hojdaciu sieť. Samozrejme, že tu. Toto je tvoje miesto. Zaslúžiš si to najlepšie. Braček môj.
Pekne ste to pripravili. Gratulujem vám. Ďakujem. Asi? Čo? Takže nákup položím sem. Dobre. Nemal si robiť starosti. Iste to nestálo málo. Idem si umyť ruky. Dobre. Čo je to s vami? Medzi nami už nič nie je, drahá Ruja. Preboha, nebuďte smiešní. Kašli na to. Vrátil sa náš úmut. Musíme sa venovať jemu. Však? Asi. Pri tom futbale sme všetci vyhľadli. V taške som videl párky. Prines niečo, dobré? Tak to vidíš. Nechce sami, ale idem. Čo sa dá robiť? Keď je človek hladný, nedokáže byť hrdý, aj keby veľmi chcel. Dobre, niečo vám pripravím. Čo ak nám priniesli odpad? Nenašla som tu chlieb. Bože, zase to nedotiahol do konca. Kto pôjde do pekárne? Ukáž, že to vieš. A čo ak neviem? Čo keby som išiel ja? Kam chceš ísť? Do pekárne? Aha. Neblázni, len teraz si sa postavil na nohy. Nepreháňaj. Nie, Ruja, počkaj. Nevieš, o čo ide. O čo ide? Plním si sny. Prvým bolo môcť si zahrať futbal. Ten sa mi splnil, všetci sme si zahrali. A druhým, teda, som tu, takže sa splnil. A tretí, aby som mohol ísť do pekárne kúpiť chlieb. Je naozaj veľmi blízko. Tak čo, Jesur? Asi. Sľubujem, že pôjdem pomaly. Pustíte ma. Dobre, tak choď. Obsluhovali sme ťa dosť. Postav sa a choď. Ale poďme. dávaj na seba pozor, dobre? Dám, nebojte sa. Počuj, a máš peniaze? Za úsmev si nič nekúpiš. Pozri, mám. Dal mi ich Jaman. Boh mu žehnaj. Nech ti poslúžia. Dobre. Ako mi to ide? Super, ty nezbedník. Si fakt úžasný. Vážne ste ho poslali na nákup? Ruja, tak dlho o tom sníval, ale tiež mi nie je všetko jedno. Len sa nerozpláč, nemôžeme ho odradiť. Prepáčte, nevydržím to, budem ho sledovať. Ako chceš, ale buď nenápadná. Naozaj. Dobre, dám pozor. Ruja. Dcerka. Neodídem, kým si ma nevypočuješ. Nikdy sa ťa nevzdám, dcerka moja. Ruja. Kiež by sa dala každá rana takto vyčistiť a zašiť. Ale nejde to. Niektoré rany sa nedajú zašiť. Viem, že mi nikdy neodpustíš. A ani to od teba nežiadam, Serhan. Ale prijala by som si, aby si odo mňa vypočul, ako to bolo.
Je jedno, odkiaľ začneš. Tento príbeh sa skončí na tom istom mieste. Preto viac neunavuj seba ani mňa. Čo najskôr podpíš žiadosť o rozvod. Nech to ukončíme. Aj tak sa navzájom len trápime. Ak dovolíš, rád by som sa vrátil k svojej práci. Gratulujem, pán doktor. Ďakujem, pani Bilek. Krváca ti rana? Že by znamenie? Alebo predzvesť toho, že naše ďalšie stretnutia môžu byť aj krvavé. Neslihan mi všetko povedala. O Yamanovi Alim. Veď vieš. Myslíš si, že som naozaj jeho otec? Yaman Ali je môj syn. Vychoval som ho. Trpel som, kým bol nezvestný. Smútil som za ním. Bol som šťastný, keď sa vrátil. Ja som jeho otec. Ja! Túto pravdu už nikto nezmení. Svojho syna ti nedám. Neverím, že tvoje slová sú naozaj úprimné, Serhan. Preto ti syna nenechám, Serhan Soysalan. Čala? Čo sa ti stalo? Mama a otec. Sa rozvádzajú. Kde sú Umut a Ruja? Ruja išla za Umutom. A Umut išiel kam? Do pekárne. Do pekárne? Mal si ho vidieť, Yaman. Priam žiaril od šťastia. Džesur, nie je na tieto veci prískoro. Nebuď smiešný, pekáreň je za rohom. Neboj sa o ňo. Tebe sa nechcelo ísť, čo? Bože, Džesur, ty si hrozný lenivec. Cerka. Ruja! Ruja! Otec! Umut! Umut!
Čo sa stalo? Umut! Čo sa mu stalo? Umut! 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 Čo sa stalo? Umut! Pozri sa na mňa! Umut! Nezatváraj oči! Umut! Prosím ťa, Umut! Neodchádzaj, Umut! Umut! Neodchádzaj! Umut! Otvor oči, Umut! Umut! Neodchádzaj! Umut! Umut, preber sa, Umut! No tak! Sanitku! Rýchlo zavolaj Nemám sanitku! pri sebe telefón! No tak choď von! Okamžite zavolaj sanitku! Umut, braček. Umut. No tak, Feša. Na 150. Pripravená? Áno. Môžete. No tak, chlapče, zaber. Nemôžeš odísť. Nabité na 200. Môžete. Neupováž sa nás opustiť. Rozumieš? To nemôžeš. Zaber. No tak, asi neplač. Neplač. Musíme veriť, že to zvládne, dobre? Modli sa. Edže, si v poriadku? Neboj sa, Umut sa z toho dostane. Nezoberiem ťa na chvíľu do izby. Edže. Edže. Čo jej je, mami? Rýchlo zavolajte Jelenka. Idem kardiológa. Pán doktor! Počkajte chvíľu. Vydrž. Dobre? Edže. Bude dobre, uvidíš. Hneď bude dobre. Vydrž moja, vydrž. Chlapče. Držím ju. No tak, pomôžeme ti. Môžete. No odstúpiť. No tak. Upokoj sa, moja. Hotovo? Už bude dobre. Dobre. Edže, dýchaj. No tak, moja, nadýchni sa. Čo sa stalo? Zrazu jej prišlo zle. Budeme ju intubovať. Prosím ťa, odíď. Nemôžem. No tak, neopováž sa, neopúšťaj nás. Neopováž sa. Nabiť na 300. Je nabitých 300? Áno. Pripravte sa. Môžete. Odstúpiť. Dajte to sem. Dajte to sem. Zaber však. Nemôžeš odísť. Zaber. Neopúšťaj nás. No tak, chlapče. No tak, neopúšťaj nás. Neopováž sa. No tak. Chlapče, no tak. Nabité? Áno. Nesmieš. Nesmieš. Ja som svoj sľub dodržal. Teraz si na rade ty. Počuješ, zaber Umut! Nesmieš odísť, nesmieš! Zaber fešák. Nabite na 350. Máte nabité? Nabité. Zaber!